Ja už poznám toto za tie roky, jak sa tu kradne drevo. A nepomôžu si proti ním. A vidíte, lesák pred chvíľkou išiel okolo. No. Oni vedeli, že kedy pôjde asi. Oni vedia. Ešte sa tam niekto vynára. Škoda, že to nemá počítadlo. Tie komáre sa čím ďalej, tým horšie. Inak. No. A keď prestanú ísť cyklisti, tak ich bude ešte viac, lebo už nebudú mať sa na koho lepiť. A schválne počkám až do posledného, že koľko ich... A toto už je medzi poslednými, to už... A sama baba iné, tu v závere skoro už. No. Tam niekto tlačí, pravdu? Aj dvaja. Ježiš, ešte ich je. No už bzúkajú tie komáre. Ešte kúsok. Poďme, Katka. Ahoj. Čau. Lano máš? Áno, mám. Nespoliehaj sa na lano. Čo? Na lano sa nespoliehaj. Niekde si ťa počkám. Štieli asi. Pani doktorka. Dojde až do konca? Mala by. Nekažte si firmy, páni. Čau. Je to tam, zdokumentované. To je to horšie, no? A je to tam. Celá rodina. Ja nie som s ním. To nevadí, ale skoro. Vypadá to tak. Tak sa ohradila. Však ich nepozná. Tak nevadí, keď není rodina, to tým lepšie, však uvidíme v cieli, ne? No. Fotiť? To asi niečo stalo s bicyklom. To by takto nešiel asi. Alebo však on to pozrie, tuto keď vyjde, tu zase to je dlho rovné, takže toto prejde, potom zase kúsok vytlačí, zase prejde. Není vidno, či má defekt alebo čo. No, to iba nevládal. Jak sa to povie? Momentálne indisponovaný. Všetko? Asi.